When you with me, baby, oh. When you see them shining. Then you with me, baby, oh. Don't you see them shining, eh? Ok, čaute, moje jméno Sova a já vás vítám po dlhšej dobe pri nejakej ďakovačke. Minulá ďakovačka vyšla pred 8 mesiacmi. Pred 8 mesiacmi, kámo. Kámo, to je insane. No ale dneska to nebude ďakovačka za zhliadnutia, aj keď už by som mohol urobiť ďakovačku za tých 5000 zhliadnutí, lebo už je ich tam 6000. Možno na budúce, hej, teraz toho mám trošku viac. No ale každopádne dneska to bude ďakovačka, alebo teda ani nie teoreticky ďakovačka, ale bude to taký špeciálik, pretože dáme si najstarší pred 11 mesiacmi. A keď si pozrieme dátum, tak je to spred 25.2020. No a dneska, keď toto videjko vydávam, tak je 25.2021, čo je presne rok od tohto dobrého videjka. Takže to je extrémny špeciál. Takže teraz tam vidíte pred 11 mesiacmi a teraz tam vidíte pred jedným rokom. No a poďme si nejako zhrnúť, čo sa za ten jeden rok stalo, alebo proste také, chápeme sa, také základné veci pri týchto ďakovačkách, hej. Zoberiem si môj papier, na ktorom mám napísané štatistiky. No a poďme sa na to vrhnúť. Za tento jeden rok som dosiahol 190 odberateľov, čo akože, povedzme si úprimne, je to dosť. No ale zas niektorí youtuberi dosiahli za rok aj 1000 odberateľov, takže akože mohlo to byť lepšie. Každopádne viem, nie som až taký aktívny, ale tak no, mohlo to byť aj lepšie. Tak málo videí tu mám, tak to je hroza. Každopádne, ale tak dlho som tieto videjka strihal, to proste moja práca, ako není ich veľa, 30, ale kamo, dlho som ich strihal, rok som ich strihal. No a za ten rok som ešte dosiahol aj 6129 zhliadnutí. Čo ako, poďme si povedať, nie je to málo, je to tak dosť celkom. A taktiež som za tento jeden rok dosiahol 664 lajkov. Áno, už ste si asi mysleli, že je to 666, bohužiaľ nie. Alebo teda asi našťastie. No ale každopádne teda dosiahol som 664 lajkov, čo akože nie je málo, povedzme si úprimne, to je celkom veľa. No a k tomu som bohužiaľ dosiahol aj 70 dislajkov na všetkých videách dokopy, čo je tak priemerne, asi neviem, je to také stredné. No ale to už bude všetko z dnešného videjka. Viem, že bolo také celkom kratšie, ale akože teraz je to také ťažšie. Strihám ešte teraz asi 6 videí, takže akože máte sa na čo tešiť v blízkej dobe. Bude aj špeciál za tých 5000 views, hej. No a každopádne, ono nie sú to špeciály, ono sú to také ďakovačky vám, že ma pozeráte, lebo vlastne žiadny špeciál za to nie je. Ale každopádne, proste vám ďakujem. Neviem, čo iné mám na to povedať. Takže super, ďakujem, že ste tu so mnou rok, dúfam, že budete ešte ďalší rok, teda dúfam, že tu ešte rok budem, čo dúfam, že áno, a dúfam, že už dosiahneme nejaký ten pekný počet odberateľov. No a každopádne už nejdem žebrať, už to nejdem naťahovať, nech to nestriam zase rok. No a to bude všetko, majte pekný deň, lúči sa s vami Sova a vidíme sa u nejakého herného videjka, u nejakých stantov na kolobežkách. A u nejakej nocovačky, ktorá bude taký menší špeciálik, máte sa na čo tešiť, ale no spoiler, každopádne, máte pekný deň, lúči sa s vami Sova a čaute!